Ale mne strašne tanky boli také rýchlejšie úseky, to práve tu som skákal o ničom, vieš. A také, že skočíš do diery a trafíš to mali.
A čo by som možno vytočil na ďaž? Uvidíme sa na jeme. Horeli. Čakáme, Miša. Toto má ešte. Páci, sú takí kokoti. Tak som dal, že by keď pôjdu tam. Hej, akože zjazd to má kačka, je. To nie je zda. Ruky bolia, čo? Čo, ale da ktoré má. Také, som myslel, že pôjdem pomalšie, ale celkom sa to dá. Ty máš dali vodu. Paď. Čakali sme vás všade, kde sa dalo, pochopíte? Čakali, furt sme fotili, sa ti bola nuda. Tak som poveral, určite aj tak, boli tu také tie miestne Matildy, to sme ich dali. Tam to tu, zo stým. Vidíš, to nás nenapadlo. No tak poďme dole, stíham. Thank you.
aj také lopatky. Asi tu vháňa vzduch. Bielý prášok, čo ti dal? Tak máš ho až na obočí. Si mal trošku. Dal som to cez nos, nie cez nos. Thank you.
tu ku vengeľu mi bolo. To bolo. No ale... Prešiel, aby ťa nekopol. Ty si okolo prešiel, aby ťa nekopol. Dáš, bo sa kopne. Nie, ako vážne, co teď? Ale tá teoreticky by nemal až tu kopnúť, nie? Do piči, čo robíš? Prepačte, čivo. Idem, hej, idem okolo teba, dobre? Ale tak za to, že to je zrieho. Tamten je, tamten sa tak nastavil akurát, že takú kopačku ti dám. Hej, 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 tak. Tykom kameru neho je. Neruši, to je dobre. To na nás. Natáčam. Thank you.
si pohajaka. Tak už dole dojdeme, to zažvi tu, nejme. Thank you.
keď prudko zastane, tak to je akoby... Hej, rozpošle akože SMS-ku. Otco, mama, ale... Nie, ja som... To ono tu vyskočí, keď to do 20 sekúnd, či ako to 30 nezrušíš, tak to rozpošle asi s tvojou... Nie. Toto nie. Chcem to vyskúšať, keď tak, že budem doma. Veď, tu sa rozjebil, no tak to sa tu nenájde. Sám, kde ideš, budeš vedieť, že si sám. Tak hej, ale vieš, tu tak je... A idem sám, nemá šancu. Tu, jak vyletíš. To tá trochu nerozvýkoda. No, akože, ale no sa, čo mi to je, kráľ. Kúkam, pozerám. No, ty kofos GoPro, baterka v piči. Tabo baterka už píše, že... Čiko, kostane.